Aj v našom regióne sa už naplno začalo leto. Tento týždeň ortu teplomera vystúpi nad 30 stupňov Celzia. Platí výstraha 1. stupňa, ktorú vydal Hydrometeorologický ústav. Som tvoj edukačný systém Sofia. Opýtaj sa otázku a ja ti rada odpoviem. Opýtala si sa otázku, ktorá spadá pod kategóriu vyhynutie ľudskej rasy. Dnes, 25. júna, je 36 stupňov Celzia. Zažívaš najteplejší jún za posledných 120 rokov. Môže za to klimatická kríza. Tá vznikla kvôli zmene chemického zloženia atmosféry, ktorú spôsobil človek spaľovaním fosílnych palív, ako sú uhlie alebo ropa. Spaľovanie vypúšťa do atmosféry oxid uhličitý. Ten spôsobuje skleníkový efekt, ktorý vedie k ohrievaniu planéty. A keďže váš technologický pokrok vám zatiaľ neumožňuje nájsť si novú planétu, môže to byť pre vás celkom nepríjemné. Samozrejme, ak sú moje informácie správne, aj Slovensko sa nachádza na planéte Zem. Niečo ti ukážem. No už tu začínal ľad. A vlastne býval v tých starých dobách aj tu, až potiaľto. Často aj máme zápisky, že bol problém vlastne tadiaľto zísť dole, že sa nedalo. V Kmeťovom dome bol dlhodobo najväčší ľadový monolít a toto je posledný zvyšok ľadu Demnovskej ľadovej jaskyni. No a každopádne na Slovensku máme 68 evidovaných jaskyn trvalo zaladnených. Do každej jednej, ktorej sme vošli za ostatné roky, tak ľad je menší alebo už zmizol. Pozrime, že aké fotky z akej strany máme. A toto, tento pohľad. Rozmýšľam, či nie aj ale tuto dole. Tento výklanok by mohol byť niektorý z týchto. No akože toto vytekalo z dola. Asi sem. Hej. Hej, lebo odtiaľ to vytekáva občas, ako svietím. Vlastne za 40 rokov priemerná ročná teplota na Slovensku stúpla zhruba o 2,5 stupňa, tak aj jaskinné priestory a napríklad biota, čiže živočichy naviazané na určitú veľmi špecifickú klímu, tú stabilnú 5, 7, 8
8-stupňovú klímu, vlastne budú musieť reagovať na tieto zmeny a jaskyne sa budú oteplovať v tej priemernej teplote. Hej. Akurát nevieme, ako rýchlo a napríklad, že akým spôsobom to zasiahne živočíchy naviazané na tú konkrétnu jaskyňu. Hej. Lebo oni nemôžu výjsť z jaskyne a presunúť sa niekde inde do nejakého chladnejšieho biotopu. Hej, proste sú tu a keď sa zmenia podmienky v jaskyni tak, že nebudú schopné sa v nich udržať, tak jednoducho vyhynú. Koncom roku 2005 bol objem ľadu v Demenovskej ľadovej jaskyni približne 1000 metrov kubických. V roku 2022 bol tento objem už len 80 metrov kubických. Ide o najnižší zaznamenaný objem ľadovej výplne od začiatku pozorovaní. Teší ma tvoja chuť vzdelávať sa. Poďme si ešte ukázať, aké existenčné hrozby ťa čakajú. Napríklad na Slovensku registrujeme zhruba asi v posledných 30 rokoch, zhruba asi od začiatku 90. rokov, že výrazne a vo väčšej kadencii, vo väčšej frekvencii začínajú pribúdať teplé extrémy. To znamená vlny horúčav máme v letnom období, ale aj v priebehu jary už. Menej nám sneží, menej často sa vytvára snehová pokrývka na zemskom povrchu. Tým pádom je aj to prostredie suchšie. No a aj to, čo naprší alebo nasneží, v tomto prostredí sa rýchlejšie vyparuje späť do atmosféry. Takže my v konečnom dôsledku zachytávame v tom krajinnom prostredí menej vody a tým pádom aj menej vody máme k dispozícii pre vegetáciu, pre priemysel, pre ľudí a celkovo tá krajina je jednoducho suchšia. Vidíme, že je to pohnuté, to počasie. Viac menej za posledných 9 z 10 rokov sú suché. Posledných 10 rokov, že vždy treba skôr v jari zasadiť alebo zasiať, pokiaľ je ešte nejaká tá vlaha. Veď vidíme, že z roka na rok sú väčšie stále extrémy, že už nie je ani jar, ani leto, ale je už len zima a leto. Už neexistuje nejaká jeseň alebo jar. Vidíme, čo nám hovoria aj vedci, aj to, že planéta sa otepluje a že to bude ešte horšie. To jaká úroda bola? Dobrá? Odroda Marabel nezabrala nič. Tak. Bola slabá, lebo prišlo mokro, sucho, zapeklo. Sme mali 3 odrody, jedna vôbec nezabrala a tuto 2 zabrali, no tak akože... No, ešte dobre, že tak... Len nech 2-3 roky prídu neúrodné a že sa neurodí v celej Európe, tak potom čo môže byť? No ale to sú také katastrofické scenáre, no ale skôr či neskôr to príde. To. Lebo my to neovplyvníme a ešte aj viete, jak sa hovorí, taká konferencia, no a tu jeden odstúpi, druhý odstúpi od týchto, neviem presne, ako sa to hovorí, no ale skleníkových plynov. No a už každý si robí, čo chce. No a Zem je len jedna. A čo bude, nevieme. Najmä v posledných 10 rokoch zažíva Slovensko dlhodobý deficit zrážok. Aj intenzívne priemyselné poľnohospodárstvo, chemické postreky a obrábanie plodín na širokých lánoch prispieva k prehlbovaniu sucha. V roku 2017 sme zaznamenali najdlhšie suché obdobie od roku 1981. Trvalo nepretržitých 220 dní. Pre organizmy, ktoré potrebujú k životu vodu, to môže znieť prinajmenšom desivo. Na základe snímania tvojej tváre som vyhodnotila, že si znepokojená. Chceš pokračovať? Chceš, aby som ti ukázala, ako dlho o tejto hrozbe viete? Nasleduje záznam z roku 1990. My sme vlastne chorá krajina na chorej planéte.
a táto choroba sa nazýva ekologická kríza a jej dôsledok by bola globálna ekologická katastrofa však. A ja len dúfam, že v konfrontácii s týmto nebezpečenstvom si ľudia uvedomia, že musia nejako zmeniť svoje myslenie. Ja si myslím, že ľudia budú schopní to pochopiť a budú schopní sa aj uskromniť v prípade potreby, lebo to uskromnenie pokladám za predsa len nutné. Bez toho sa to nebude dať žiadnymi ekonomickými metódami, ani filtrami, ani ničím. Takže nie je v prvom rade životná úroveň, ale úroveň života. No, nie v prvom rade životná úroveň, ale kvalita života. Ľudstvo vie o tejto hrozbe dlho. V roku 1896 prišiel švédsky vedec Svante Arrhenius na to, že vypúšťanie oxidu uhličitého do atmosféry nemusí dopadnúť úplne najlepšie. Prvá konferencia, na ktorej Spoločenstvo národov riešilo klimatickú krízu, sa uskutočnila v roku 1979. Dnes sa o zmenách, ktorými planéta prechádza, hovorí takmer všade. Tak povedzme si takto, na škále od 1 do 10, že 1 je ťažká pohoda, 10 je ťažká nepohoda. Ako vážne to teda je s tou klimatickou situáciou? Tak ja neviem, 9,98. To je dosť blbé, dobre. Dobre, tak uzatvárame to teda tým, že hádam sa možno stretneme o 30 rokov a... To som zvedavý, že v čom? Ja prídem v tomto istom, lebo ja šetrím oblečenie. Ja už budem asi len v plavkách. Ty budeš v plavkách a na to sa budeme o to viac tešiť, keď dobre, príde super. klimatológ Jozef Pechov v plavkách. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Ako softvér si vykladám realitu cez dáta a nedokážem dobre porozumieť ľudským emóciám. Práve preto nerozumiem smiechu divákov v hľadisku. Ak sa ale ty chceš o ľudských emocionálnych reakciách dozvedieť viac, klikni pokračovať. No. Áno, určite vnímame klimatickú krízu ako hrozbu. Áno, vnímam klimatickú krízu. Klimatickú? Krízu. Nevnímam to tak. Bola, kedy bolo plno snehu v zime? Ako ide nám o život. Som tiež s tým trochu znepokojená. Tak ja si myslím, že tá naša zem zahynie za chvíľačku, pretože vody nebude dosť ničoho, takže... Zmení sa všetko, zmení sa ovzdušie, zmení sa krajina, lesy, rieky. Úprimne, ja keď som rozmýšľala, že budem mať deti, tak som rozmýšľala, že či vôbec tie deti budú mať nejaký život a keď, teda dúfam, že áno, že nepôjde tak rýchlo dole z kopca, keď tak aký. Úzkosť je negatívna emócia, ktorá nám vlastne vysiela strašne dôležitý signál do života, že pozor, je tu nebezpečenstvo a treba konať. Takže aj klimatickú úzkosť môžeme vnímať ako signál, že je tu nebezpečenstvo a ja ako človek, my ako ľudia musíme začať konať. Ak budeme ďalej takto konzumovať, príliš veľa vyrábať a tak to neskončí veľmi dobre. Môže to byť horšie, než to je teraz, keď sa to nezačne riešiť. Bude to podľa mňa len horšie. Niekde som čítal, že ešte existuje predpoveď na to, čo bude v roku 5000, tak ľudia niektorí si myslia, že ešte v roku 5000 ľudstvo bude existovať. To pôjde týmto tempom, tak myslím, že tie katastrofické scenáre sa naplnia. Keď sa aj pozrieme do histórie ľudstva, mnohé pozitívne zmeny sa naštartovali žiaľ práve vďaka krízam, ktorým ľudstvo čelilo. A ja verím, že aj klimatická kríza má ten potenciál byť pre ľudí a spoločnosť signál, že my môžeme smerovať k spoločnosti, ktorá bude zdravšia, ktorá bude bezpečnejšia, bude spravodlivejšia, že tá kríza nám vlastne ukáže to, čo je hodnotné v tom našom živote a čo chceme v tom živote zachovať. A ja som optimista, ja som dokonca veľký optimista. Práve preto, že jak ľudia sú schopní k tým výzvam sa postaviť, tak práve naopak, mňa mrzí, keď tí mladí niektorí sú z toho takí, keď ich to švíha do takej apatie a depresie, tak to sa mi zdá úplne také, keď to poviem tak zle, také sráčské. Práve s tou našou generáciou by mohla prísť naozaj tá zmena, keďže je to niečo, s čím vyrastáme a čo si veľmi, veľmi uvedomujeme. Takže ja dúfam, že by sa to dalo ešte zvrátiť. Keď máte napríklad rodinného príslušníka, ktorý je veľmi chorý, tak myslím si, že
Ak ho máte radi, tak sa o ňo postaráte. Prečo by ste sa nestarali o planetu, keď tu žijete proste dobrovoľne? To je dobrá otázka a odpoveď na ňu je všetci. Nikto to nedokáže vyriešiť sám, no zároveň to musí riešiť každý. Iba separovaním svet nezachrániš, no to neznamená, že by si to nemala robiť. Na to, aby sa tento problém vyriešil, sa musia dať do pohybu všetky súčasti systému, bežní ľudia a politici. No s politikmi je to ťažké. Určite by žiaden politík nechcel priznať, že sa budeme mať horšie. Lebo ešte stále tu prevláda taká mnohom už naivná idea, že bude stále lepšie. Aj to je jeden z dôvodov, prečo sa veľká časť politikov vyhýba tým ekologickým témam, lebo v podstate by museli poukázať na to, že naozaj ideme do ťažkých čias a dlhodobo. A tento svet pravdepodobne vo väčšine ohľadov nebude lepší o 10, 20, 50 rokov, ale skôr budeme čeliť ešte oveľa závažnejším problémom ako dnes a to sa samozrejme zle počúva. Ľudia teda musia vytvoriť tlak na političky a politikov, aby sa táto téma stala aj ich primárnou agendou. Doteraz to tak nebolo. Pre ľudí je jednoduchšie si predstaviť koniec sveta ako koniec ich súčasného životného štýlu. Chceš teda vedieť, čo ťa čaká, ak sa vo vašom správaní nič nezmení? Ten svet zďaleka nebude tak bezpečný, ako si pamätáme. Jednoducho je to problém, ktorý naozaj môže predstavovať pre nás vyslovene civilizačnú hrozbu a pokiaľ to necháme tak, bez riešenia, tak sa môžeme dostať časom do bodu, kedy už čokoľvek urobíme, nebude to mať v podstate žiaden efekt. Ako náhle nebudeme mať na planete dostatok tekutej sladkej vody, a predovšetkým na kontinentoch, tak tie zdroje budú naozaj veľmi, veľmi malé pre nás, aj možnosti uplatnenia. Bohužiaľ, ak v jednom regióne nemáte dostatok rezerv, dostatok zdrojov, tak jednoducho sa musíte odsunúť. A žiaľ Bohu si stačí vlastne predstaviť poslednú tečeneckú krízu. Hej. A treba si ju predstaviť ako keby v tom ľudskom rozmere, hej, že tí ľudia proste ako niekadiaľ utekali, boli chudobní. V tom spoločenskom rozmere, čo to vlastne vyvolalo v Európe, rast spoločenského napätia. V tom ekonomickom rozmere, hej, tých ľudí treba nejakým spôsobom živiť, šatiť, ideálne zamestnať. Hej. No a ako to je len jeden z tých prejavov, kam môžeme dôjsť. No, ako život človeka zatiaľ sme nepoznali inak, ako že vyrastal priamo z toho materiálneho substrátu prírody. A keď toto nebude fungovať tým, že zdeštruujeme ten materiálny substrát, z ktorého kultúra vyrastala a vždy bude vyrastať, tak sa jednoducho tá civilizácia zrúti a je otázka, či predtým do sebou stiahne nejaký veľký počet druhov a aká bude tá regeneračná schopnosť planéty. Takže nám reálne hrozí, myslím si, že vyhnutie. A samozrejme, že život je možný v nejakých klimatizovaných bunkách, niekde v nejakých bunkroch, ale aký to bude život a či chceme taký život pre svoje deti. Už to, že budú pre tých ľudí, ktorí ešte chcú mať deti a rozhodli sa ich mať, lebo mnohí už sa rozhodli nemať, že to je zodpovednejší prístup, tak pre tých, čo sa rozhodnú tie deti mať, že či chcú ich vychovať vo svete, kde 2/3 druhov živočíšnych rastlinných už nebudú a kde budeme žiť v nejakom sterilnom plastovom svete, tak to už je na zváženie, že či ak ten život aj udržíme a tú civilizáciu, že či ešte vôbec
bude stať za to žiť. Prebieha 6. masové vymieranie druhov. Od roku 1900 vyhynulo viac ako 400 druhov stavovcov. Za normálnych okolností by toľko druhov malo vymrieť za 10 000 rokov. Na základe získaných informácií a viacerých simulácií predpokladám nasledovné. Začína sa roztápať permafrost a do atmosféry sa vypúšťa metán, čo výrazne zrýchľuje otepľovanie planéty. Sucho, ktoré aktuálne trápi viaceré regióny Slovenska, vyhodnotili meteorológovia ako extrémne. Poľnohospodárom nevschádzajú niektoré plodiny a tie, čo vzýšli, sú zakrpatené. Extrémne výkyvy počasia, suchá a búrky zabraňujú poľnohospodárom vypestovať dostatok úrody. Pozrite sa, takto je to suché. Takýto rok som ja ešte nezažila, že by ten porast bol taký zdecimovaný tým suchom. Do roku 2035 prichádza do Európy hlad. Činnosť ľudstva prispela k viac ako tretine všetkých úmrtí, ktorých príčinou sú horúčavy. Príroda, ale ani ľudia asi ešte nie sú dostatočne pripravení na takéto výrazné horúčavy, ktoré nás čakajú. Na Slovensku vymierajú smrekovce. Pitná voda prestáva byť samozrejmosťou od roku 2045. Sucho spôsobil nedostatok zrážok a množstvo veterných dní. Zem vysychala postupne, čo zachytáva aj animácia zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. Po celom svete sa začínajú vojny o zdroje. Nikto nie je v bezpečí. Vzhľadom na výrazné oteplenie prichádzajú do Európy exotické choroby, ktoré tu doteraz neboli. Masová migrácia spôsobuje obrovské sociopolitické problémy, výraz demokracia sa stáva archaizmom. Naopak, slovo hladomor sa do ľudskej reči vrátilo. Na viacerých miestach planéty už podmienky nie sú zlúčiteľné so životom. Vojnové konflikty spôsobené aj migráciou ľudstva môžu byť jedným z možných scenárom toho, ako to môže dospieť do určitého štádiu. Zažiť vojnu, vojnový konflikt opäť po viac ako 80 rokoch, myslím, že nie je nič príjemné a my ani by sme o takejto situácii nemali veľmi rozmýšľať, ale treba byť na to pripravený. Pochopiteľne mali by sme urobiť všetko preto, aby sa tak nestalo. O riešeniach viete už 10 ročia. Postupné vymenenie fosílnych palív za obnoviteľné zdroje energie je iba začiatok. Dosiahnutie uhlíkovej neutrality bude ešte náročné, no s podporou kritickej masy je to dosiahnuteľné. Spoločenský systém, kde zisk je najvyššia hodnota, sa bude musieť zmeniť. Keďže na planéte, ktorá má obmedzené zdroje, nemôže ekonomika rásť do nekonečna, budete musieť nájsť spôsob, ako prejsť na ekonomiku cirkulárnu. Tiež sa budete musieť rozlúčiť s túžbou mať každoročne nový mobil, či letieť za 30 eur na druhú stranu planéty. No je to až smiešne malá daň za zachovanie vášho druhu a života, ktorý sa oplatí žiť. Ľudstvo si prechádza mnohými krízami. No táto kríza zastihne každého obyvateľa Zeme. Aby sa svet vyhol tým najkatastrofickejším následkom, je potrebné urobiť všetko preto, aby ste oteplenie udržali pod hranicou 1,5 stupňa Celzia. Momentálne smerujete k dosiahnutiu tejto hranice už v roku 2030. Čo môžeš urobiť ty? Podporovať líderky a lídrov presadzujúcich zelené politiky. A namiesto strachu môžeš zistiť, čo vo svojom okolí dokážeš zmeniť. Pretože najvýznamnejším nástrojom ste vy sami. Vidím, že koniec tvojho druhu, Homo sapiens, ťa v skutku zaujal.
ako chceš pokračovať.